každom prípade reálne. Športu pod kapitolou školstva a pod novým vedením župy má ísť karta podstatne lepšie ako doteraz. Dlhodobo zaostávajúcim chudobným príbuzným v rámci BSK je šport. Je to téma, ktorá aj mne osobne leží na srdci. Máme niekoľko poslancov, ktorí sa športu celý život venovali. A je to jedna z oblastí, kde určite budeme hľadať spôsoby, ako prispieť, navýšiť rozpočet. A nebudeme sa pozerať až tak veľmi na reprezentáciu a vrcholový šport, ale ideme sa pozerať predovšetkým na športovanie mládeže, čo ja považujem za veľký nedostatok a taký celoslovenský trend, ktorý musíme zvrátiť spoločnými silami. Predseda Komisie školstva, mládeže a športu Juraj Janošík je od 11. januára predsedom Bratislavského futbalového zväzu. Do funkcie ho zvolili tretíkrát. Najväčšie občianske združenie v rámci športových zväzov na Slovensku spája a podporuje viac ako 15 000 futbalistov. V kategórii od 6 do 19 rokov je zväz oporou pre takmer 12 000 mládežníkov a juniorov. Juraj Janošík nesľubuje zmeny len pre efekt a iba pre top športy. Pripravujú sa celý koncept, nie je to len o futbale, ale tak ako ste povedalo o malom športe, čiže či sú to veľbalisti, hádzanári, atletika, fotbal, pripravuje sa nejaký koncept, kde by sa tieto finančné prostriedky rozdelili na tieto amatérske športy, ktoré nie sú tak financované z úradu vlády. Čiže župa volá pána predsedu, mňa, kolektív ľudí je o tom, že chceme si k tomu sadnúť a chceme urobiť riešenie, aby sme všetky druhy alebo rôzne druhy športov financovali podľa členskej základne, podľa úspechov, podľa toho, ako sa kde pracuje. A tak, jak som povedal, aby tieto finančné prostriedky boli rozdelené efektívne a snažili sa podporiť všetky druhy športov v Bratislavskom samosprávnom kraji. Ja osobne poznám aj Petra Sagana, hýbem sa v tom fotbalovom hnutí, ale ten fotbal je všade a tí fotbalisti sa stretávajú aj s odvetiami iných športov. S tým, že určite budeme niečo pripravovať, chceme niečo pripravovať, možno pôjdeme aj touto cestou. Urobím všetko preto, aby boli telocvične športoviska, buď skolavdované, aby sa vybudovali nové športoviska, či sú to už volejbalové, basketbalové, fotbalové, futbalové ihriska. Toto je môjim cieľom, o toto sa budeme snažiť, je to samozrejme vec financií, ale urobím všetko preto, aby v Bratislave ihriska, telocvične, športoviska nezanikali, ba naopak, aby sa budovali, rekonštruovali a preto to urobím všetko, čo bude v mojich silách. Investície do vzdelávania, vrátane športu sú v tomto roku najštedrejšie. Do školstva pôjde najviac, a síce 58 miliónov eur. Je to 4 milióny viac ako vlani. So športovcami to pocítia žiaci a učitelia v školách. Ak by som ho mal označiť niekoľkými prívlastkami, tak by som použil slovo priekopníctvo v transparentnosti a v prehľadnosti. Myslím si, že v komunálnej politike, v samosprávnej politike takýto rozpočet ešte predložený nebol. Je veľmi prehľadný a jednotlivé položky boli v porovnaní s minulosťou upratané. Dojde k valorizácii a pokrytiu valorizácie platov učiteľov medziročne o 6%. Nebudeme zabúdať ani na našich zamestnancov, aj im boli valorizované platy, aj to sa premietlo do rozpočtu, ale tam budeme hľadať úspory na interne na službách, aby úrad sám stal občanov menej a dodal im viac, takže aby sme boli efektívnejší. Nesúvisí to ani tak s ľuďmi, súvisí to možno viac s dodávateľmi, ktorí nám dodávajú služby a budeme chcieť, aby dodávali za polovičnú cenu alebo za tú istú cenu dvakrát toľko. Teší ma to, že to školstva pôjde viac financií, či už to budú na mzdy a platy učiteľov, alebo aj do rôznych oprav na školách, ktoré sú nemoc v dobrom stave. Čiže toto ma teší trošku menej. Ma teší to, že na šport bolo zatiaľ schválených o niečo menej financií, ale bude to štádiu riešenia, kde chceme rozpočet na šport, jednotlivé druhy športov pripraviť dôkladne, lepšie a pán predseda Droba, ja a pán riaditeľ, to je školstvo, mládež a šport, si chceme k tomuto ešte sadnúť a urobiť nejaké riešenie, ako lepšie, efektívnejšie podporiť šport v našom kraji. Zhruba by to malo byť, hádam, v tomto roku okolo 1 milión eur do rôznych oprav, revitalizácií, kde by sa tieto školy mali skrášliť, urobiť tak, aby sa tam žiaci, učitelia cítili dobre, lebo budúcnosť je v školstve, budúcnosť nášho národa, aby naša mládež bola múdra, rozumná a
myslím si, že vynaložené prostriedky do školstva, do mládeže nie sú vyhodené peniaze, ale sú efektívne peniaze, len ich treba správne rozdeliť. Zmeny a úpravy v rozpočte pre tento rok nevylučuje manažment župy v prípade, že budú opodstatnené. Nie je to Biblia, ktorá je nemenná, sme pripravení pristúpiť k opatreniam, ktoré smerovanie výdavkov, či už bežných alebo kapitálových, v priebehu roka prípadne zmenia. Máme pred sebou veľa, veľa roboty. Počúvali sme, počúvať budeme aj naďalej, tešíme sa a s nami sa môžu tešiť aj obyvatelia Bratislavského samosprávneho kraja. Chceme ukázať obyvateľom Bratislavského kraja, že samospráva nemusí automaticky znamenať plytvanie, ale naopak vieme aj v samospráve pôsobiť ako štíhla a zodpovedne sa správajúca firma. Už o pár týždňov ukáže župa programové vyhlásenie Bratislavského kraja. Ambiciózny plán, ako zlepšiť život počas najbližších 5 rokov, predstaví Juraj Droba do 100 dní po jeho zvolení za župana. Pre televíziu Bratislava Ľudmila Jančigová.